Vítajte v našom videonávode na podporu 2% z daní. Ako prvé si napíšeme do vyhľadávača www.darujkrvdarujzivot.sk. Klikneme na prvý odkaz, kde nám otvorí stránku. Toto prostredie je naša stránka. V hornej časti nájdete podporu projektu, na ktorú kliknete. Po jeho otvorení si prečítajte, ako tým pomôžete nášmu projektu, čo všetko potrebujete pri odovzdávaní 2% a taktiež údaje k darovaniu. Keď sa vrátime na začiatok, tak toto sú hlavné body podpory projektu, ktoré potrebujeme docieliť a na to potrebujeme vašu pomoc. Nižšie sa dozviete, koho sa toto darovanie týka, teda kde spadá vaša pracovná pozícia. 2% môžete darovať, či ste zamestnanec, SZČO alebo právnická osoba. Prejdeme vyššie, kde vidíme odkaz na dokument pre stiahnutie vyhlásenia 2%. Kliknite naň a vyplňte všetky požadované informácie. Ďakujeme, že aj takouto formou pomáhate a podporujete projekt Daruj krv, daruj život.